polovici októbra slávila grécko-katolícka farnosť svätého Lukáša v Trnave odpustovú slávnosť k úcti svojho patróna, svätého apoštola a evanjelistu Lukáša. Archiereskú svetú liturgiu pri tejto príležitosti slúžil bratislavský eparcha vladyka Peter Rusnák. Výnimočná a starobilá liturgia svätého Jakuba, ktorá sa slúži len raz v roku. V grécko-katolíckom chráme svätých sedmopočetníkov v Sobranciach ju spoločne s kňazmi a veriacimi slávil košický eparcha vladyka Milan Chautur. Grécko-katolícka farnosť svätého apoštola a evanjelistu Lukáša v Trnave slávila v polovici októbra odpustovú slávnosť k úcti svojho patróna, svätého Lukáša. Medzi veriacich do farnosti pri tejto príležitosti zavítal bratislavský eparcha vladyka Peter Rusnák, ktorý predsedal archierejskej božskej liturgii v chráme svätej Heleny. Farnosť v Trnave bola zriadená 15. januára 2008 dekrétom vtedajšieho prešovského sídelného biskupa vladyku Jána Babiaka, ktorý vyčlenil jej územie z farnosti Bratislava a tvorili ju okresy Trnava, Galanta a Senec. Po územnej reorganizácii grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku v tom istom roku bola farnosť začlenená do novej, novozriadenej bratislavskej eparchie. Dekrétom bratislavského vladyku Petra bola zverená pod ochranu svätého apoštola a evanjelistu Lukáša. Svätý apoštol a evanjelista Lukáš žil v 1. storočí a pochádzal z Antiochie. Bol veľmi vzdelaný a vykonával lekárske povolanie. Patril k spoločníkom svätého apoštola Pavla a s Ježišom sa osobne nestretol. Zbieral svedectva učeníkov Pána, na základe ktorých napísal svoje evanjelium podľa Lukáša a skutky apoštolov. Tie skryté veci Kristovho detstva a udalostí pred narodením a tak ďalej, toto pravdepodobne čerpal len z úst Panny Márie. Tak hovorí katolícka tradícia a to je niečo úžasné, že Lukáš išiel, ako keby povieme, že na výuku k tej, ktorá bola najlepšou žiačkou Božieho slova, a preto potom mohol isté také skryté veci podať tak jednoduchúčko a s takou múdrosťou a s takou presnosťou. O Lukášovi sa traduje, že napísal aj prvú ikonu, a to ikonu pre svätej Bohorodičky. Po mučeníckej smrti svätého Pavla žil zrejme v Grécku. Údajne zomrel v Tébach vo veku 84 rokov. Okrem trnavskej farnosti je patrónom lekárov, ikonopiscov, maliarov a vzdelancov. Svätý Lukáš naozaj tak, tak doslova vymaľoval sväté písmo, vymaľoval Božie slovo, ukázal nám ho takým nádherným, krásnym, že dokáže tak kdesi zaštrngotať v srdci človeka tie jeho verše, tie jeho naozaj poskladania tých vied. A celkovo aj jeho život, keď bol aj učeníkom svätého apoštola Pavla, že išiel, bol misionárom, zároveň bol lekárom, bol apoštolom. To znamená, že naozaj on na svojom vnútri, na svojom živote zažíval Božiu blízkosť a videl, ako Božie slovo mení srdce človeka. A preto aj dnes je práve svätý Lukáš takým, by som povedal, vzorom pre nás, že skrze to Božie slovo, ktoré on žil, on písal, Boh chce meniť moje srdce. Boh chce meniť srdce človeka a možno práve preto je takým vzorom. Možno poznáte, možno nepoznáte ikonu svätého Lukáša, ktorá sa používa vo východných cirkvách. Je to výjav, ako svätý Lukáš píše ikonu Bohorodičky. Teda maľuje obraz Bohorodičky. A je to nádherný symbol. Či sa to už stalo, alebo nestalo, či je to len legenda, alebo teda má to hlbokú myšlienku, že svätý Lukáš ako umelec, jeho evanjelium je akoby umeleckým dielom
zároveň s tým, že je to aj Božie slovo. A to je dôležité, podávať Božie slovo aj v určitej estetickej forme. Lebo to je to, čo veľa ľudí pritiahne. Preto sú naše chrámy a majú byť, by som povedal, takou oázou pokoja, nádhery, krásy, umeleckých diel. Toto je veľmi dôležité. Takisto Božie slovo, aby bolo príťažlivé pre človeka. Dneška má byť podávané s takou, povieme, lukášovskou dobrotou, lukášovskou eleganciou, s takým lukášovským citom pre človeka. Preto ho nazývame, že Lukáš je evanjelistom milosrdenstva, evanjelistom lásky Božej, evanjelistom Kristovho detstva, evanjelistom Bohorodičky. A to je, myslím si, jak sa to dnes povie, že 3 v jednom, tak to je aspoň 5 v jednom, ktoré Lukáš svojim evanjeliom ponúka dnešnému človekovi. A preto nie je tak ťažké toto evanjelium čítať a chápať ho. Bratislavská grécko-katolícka eparchia od svojho vzniku zo sebou nesie špecifika pastorácie grécko-katolíkov v diaspóre. Aj trnavská farnosť svätého Lukáša pôsobí na konfesionálne zmiešanom území s prevahou kresťanov latinského obradu. Grécko-katolícke sväté liturgie sa tu však už pred zriadením farnosti slávili v uršulínskom chráme svätej Anny. Od septembra 2010 sa slávia v chráme svätej Heleny na hlavnej ulici v Trnave. Spočiatku, keď som tu prišiel, nejakých 5 rokov dozadu, tak nebolo to jednoduché, pretože tých ľudí tu nebolo veľa a to spoločenstvo sa akurát tak budovalo, ale ako sa žije celému tomuto spoločenstvu nášmu, a teda aj mne, veľmi dobre. Po týchto rokoch teraz to spoločenstvo sa rozrástlo. Mladé rodiny, ktoré sem prišli, či už z východného Slovenska, alebo aj mnohí ľudia tu z Trnavy, ktorým sa zapáčila východná liturgia, ktorým sa zapáčil naozaj obrad, špiritualita východu, tak jednoducho to spoločenstvo odrazu začalo tak plnšie žiť. Odrazu aj tí ľudia, ktorí tu boli tak postrácaní, kde si po okolí, po dedinách aj tu v meste, zažívajú, že kam si patria. Že ten obrad, ktorý dostali do vienka, ktorý im bol pridelený pri krste, ktorý dostali od svojich rodičov, tak odrazu môžu zažívať a prežívať s ľuďmi, ktorí cítia a prežívajú to isté. A toto je taká vzpruha silná. A potom samozrejme mnohé aktivity, ktoré robíme okolo toho, či už sú to veselice, plesy, teda rôzne šarkaniády, stretnutia, duchovné obnovy. Toto všetko vlastne buduje celé to spoločenstvo a mňa osobne naplňa veľkou radosťou a po týchto rokoch môžem povedať, že sa mi tu žije veľmi dobre. Starobilú a výnimočnú liturgiu, ktorá sa slúži len raz v roku pri príležitosti sviatku svätého apoštola Jakuba, slávili veriaci Košickej eparchie spoločne so svojím eparchom vladíkom Milanom Chauturom v grécko-katolíckom chráme svätých sedmopočetníkov v Sobranciach. Liturgiu svojím spevom doprevádzal kňazský zbor svätého Jakuba. Veriaci, ktorí sa jej nemohli zúčastniť osobne, ju mali možnosť sledovať vďaka prenosu televízie Logos. Liturgia svätého Jakuba vznikla v Palestíne a jej slávenie bolo rozšírené až do 9. storočia. Neskôr ju v byzantskom svete nahradila liturgia svätého Jána Zlatoustého, svätého Bazila Veľkého
a liturgia vopred posvetených darov, ktoré sa slávia až dodnes. To je veľmi dôležité, že by sme tak v podstate poznávali, že ten byzantský obrad má obrovské bohatstvo a obrovskú krásu. Tá liturgia je veľmi krásna tým, že v podstate ešte viac zdôrazňuje taký dialogálny charakter liturgie, lebo v podstate celá liturgia je jeden obrovský dialog medzi kňazom a ľudom, čo v podstate akože chce naznačiť, že tá liturgia tam má privádzať k jednému obrovskému dialogu s tým, ktorý ťa má naozaj rád, a to je Ježiš Kristus. V grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku sa táto starobilá liturgia začala prvýkrát sláviť v roku 1994 v katedrálnom chráme svätého Jána Krstiteľa v Prešove. V roku 1994, keď som vstúpil do seminára, túto liturgiu som prvýkrát zažil v Prešovskej katedrále, vtedy sa slúžila v staroslovenčine, vtedajším rektorom otcom Boháčom. A potom jeden z mojich dobrých priateľov, spolužiakov, otec Peter Bereš, terajší rektor seminára Mukačevskej eparchie, robil ročníkovú prácu v rámci diplomovky a podujal sa práve preložiť túto liturgiu do slovenčiny. A tak od roku 2001 sa pravidelne každoročne slúži táto liturgia v chrámoch, zvlášť teda mestských, spolu s našim vladykom Milanom. Slúžime ju tak v Košickej eparchii, ako aj v Prešovskej archieparchii. Zmlkni každý človek, stoj v bázni a chvej sa, na nič pozemského nemyslí. Starobilá a výnimočná liturgia svätého Jakuba je plná hlbokých a dnes už netradičných modlitieb, používaných v prvých storočiach kresťanstva. Medzi jej zvláštnosti patrí aj špeciálne upravený liturgický priestor. Biskup a kňazi počas čítaní sedia v lodi chrámu hneď oproti ľudu. Biskup z tohto miesta sediac prednáša aj svoju homíliu. V tejto liturgii svätého apoštola Jakuba je plnosť Božieho slova, bohatstvo Božieho slova práve tým, že začína sa dejinami spasy. Korene sú v starom zákone. Naplnenie v evanjeliu, ktoré nasleduje po starom zákone, v Ježišovi Kristovi, ktorý ako ten vinný kmeň vyrástol. A to všetko sa uskutočnilo v prvotnej cirkvi, preto sa čítajú až na záver spisy apoštolov. Potom si biskup sadne aj spolu s kňazmi uprostred ľudí a aktualizuje homiliu. Tak ako Ježiš Kristus, ktorý vstúpil do synagógy, prečítal text proroka Izaiáša a na konci povedal: a teraz sa toto slovo stalo skutočnosťou. Dnes sa toto slovo uskutočnilo. A tým vlastne biskup takto aktualizuje do nášho každodenného života to, čo sa má stať skutočnosťou. Tak ako Maria, ktorá prijala ohlasovanie skrze anjela a nakoniec povedala: nech sa stane. A to slovo sa uskutočnilo a začal rásť nový život, Ježiš Kristus. A to je to, čo sa má stať aj v tej prvej časti svätej liturgie, nielen v tejto liturgii svätého apoštola Jakuba, ale v každej jednej liturgii, keď veriaci na záver po homílii zvolajú amen, nech sa stane. Prijímam toto slovo, ktoré vo mne má vytvárať nový život, život Ježiša Krista. Špecifickým znakom tejto liturgie je aj prijímanie eucharistických darov pod obidvoma spôsobmi, ale osobitne. Veriaci najprv prijímajú Kristovo telo, ktoré im kňaz kladie do úst.
a následne pristupujú k ďalšiemu kňazovi, ktorý im dáva piť Kristovú krv priamo z kalicha. Myslím, že ako prítomnosť ľudí alebo poznanie tejto liturgie svätého Jakuba nás privádza k takému hĺbšiemu, vôbec hĺbšiemu prežívaniu Eucharistie. Že by tak prežívať Eucharistiu a liturgiu, jak jedno veľké vďaky vzdávania Pánovi za všetko. Za všetko a za všetkých. A toto je najdôležitejšie. Takže dúfam, že celá tá liturgia, ktorá bola tu v Sobranciach, bude jedným veľkým prínosom pre všetkých, že by naozaj mohli vďakovať Pánovi za všetky veci, ktoré prežívajú vo svojom živote. Záznam z priamého prenosu tejto výnimočnej a starobilej liturgie svätého Jakuba si môžete stále pozrieť v archíve na stránke www.logos.tv.